záhony, na ktorých chce pani domáca pestovať ovocie a zeleninku, plus mala takú požiadavku, aby sme jej vybrali nejaké bylinky. No, dúfam, Feri, že sa domáca pani nesklame. Toto sú také posličkovia jary, ale v podstate celoročné bylinky. Dnes sa sústredíme na dve, ale vidíš, toto je na dobrý spánok. Medovka, šalvia protikašľová, protikrčový a proti bolestiam bruchu. Majoran, tymian, toto je materina duška, ale tu máme fantastickú, krásnu naozaj pažitku a petržlenovú vňaťku. Sústredíme sa na tieto dve. Ja by som len tie ostatné by som prijal rád, aby som si pospal, aby mi brucho nebolelo, aby som si oddychol. To môžeš urobiť potom, keď donakrcam. A máme rád aj petržlen. Poďme k tomuto, poďme k tomuto. Prečo tieto dve? Na jar majú ľudia rádi detoxikačné kúry a všeličo skúšajú, ale v skutočnosti naozaj tá príroda nám všetko dáva. Pažitka je nielen úžasný zdroj železa, to vidíš, aká je zelená, koľko má v sebe chlorofilu, koľko má v sebe všelijakých úžasných látok, ale je to výborný zdroj vlákniny. A najmä ľudia, ktorí majú problém s tvrdou stolicou, skutočne užívanie alebo jedenie pažitky každý deň fantasticky zvláčne tento problém. Ty hovoríš tak krásne o takých nebežných veciach, tak bežne a tak jednoducho. No, ale je to tak. Podstatné jesť, je jesť tieto byliny čerstvé. Nie sušené, nie mrazené, čerstvé. Teraz je jar, teraz treba telu živiny dodať. Presne tak. Ja by som dostala povedať, že naučite sa jesť zdravé veci. Petržlenová vňať je jedna neskutočná bomba, čo sa týka minerálov, omega-3, omega-6 mastných kyselín, všetkého obsahuje, obsahuje bielkoviny, obsahuje tak úžasné látky, že naozaj podporujete detoxikáciu vnútornú a dodávate telu napríklad vo fantastickej forme železo. Keď máte nejaké aktuálne močové problémy, akékoľvek, tak si urobte čaj, 10-15 minút vyľudujte čerstvú petržlenovú vňať a popíjajte asi liter a pol za deň. Uvidíte, aký zázrak to urobí s močovými cestami. Ale zas jar, treba to jesť čo najviac surové, dávať to do smutička, čiže ráno si urobíte, ja neviem, stonkový celer, dáte si do toho petržlenovú vňať, zmixujete, vypijete na prázdny žalúdok. Fantasticky to urobí na žalúdok tá zelená rastlinka. Trávenie sa vám zlepší, budete mať vynikajúci pocit na žalúdku a môžete začať deň práve takýmto nápojom. Dáte si smoothie a vôbec nebudete smutní. Budete veselí. Nebudete smutní, budete veselí. Úžasne vonia. Úžasne vonia. A je úžasne zdravá. Úžasne a zdravá. Úžasne chutí. Áno, nádherná. Andy, veľmi pekne ti ďakujem. Toto celé bolo úžasné, naučné, zdravé. My to slabcami určite dnes, maximálne zajtra vysadíme, aby to mala pani domáca čerstvé a čo najskôr záhone. A k užitku hlavne, k použitiu. No tak vidíme sa na budúce.